Vítam vás pri sledovaní ďalšieho videa. V dnešnom videu si ukážeme nami dodávané zábradlia na stavbu Humenská 1 a 3. Predstavíme si ich výhody, pozrieme sa aj na samotnú montáž. Poďme teda na to. Jedným z najväčších benefitov našich zábradlí je, že sa montujú až úplne na záver realizácie, vďaka čomu sa minimalizuje riziko ich poškodenia. Ďalším benefitom je, že sa zábradlia montujú na už vopred pripravené konzoly, vďaka čomu sa ani pri montáži, ani pri samotnom užívaní nepoškodzuje zateplenie. Samozrejmosťou je montáž skiel za pomoci gumených tesnení, čo zabezpečí dlhodobú ochranu proti zatečeniu vody do zábradlí. Špecifické na konkrétne tejto stavbe je, že zábradlia, ktoré tu dodávame, majú učkový tvar, keďže ich dodávame na balkóny. A práve tu majú naše zábradlia obrovskú výhodu. Aj napriek učkovému tvaru do nich vieme montovať zasklenia bez ďalších špeciálnych úprav. Je to vďaka rozšírenému profilu na bočniciach, čo je súčasťou systémového riešenia nami dodávaných zábradlí. Na rozšírenú bočnicu vieme jednoducho namontovať uzatváracie lišty zasklenia bez ďalších úprav. Finálne riešenie je vďaka tomu nielen funkčné, ale aj vysoko estetické. Vždy sa teším, keď môžeme na stavbu priniesť prémiové riešenie za dostupnú cenu. Obzvlášť, keď vďaka tomu dosiahneme ešte aj výbornú estetiku a zároveň stupne aj celková kvalita rekonštrukcie. Na zábradlia montujeme aj prémiové sušiaky na bielizeň. Ich veľkou výhodou je, že pokiaľ ich nevyužívate, jednotlivé šnúry si viete jednoducho stiahnuť na stranu a môžete sa tak voľnejšie pohybovať po balkóne. Ak máte záujem o ďalšie informácie ohľadne obnovy bytových domov, neváhajte nás sledovať či už na sociálnych sieťach alebo na našom webe. Ďakujeme vám za sledovanie a tešíme sa na vás pri ďalšom videu.